Stane sa z RTVS konšpiračné médium. Dôveryhodnosť médií nie je ukazovateľom kvality a pravdy. Ministerka Šimkovičová s 27 000 volebnými hlasmi ide zrušiť slovenskú televíziu a rozhlas. Ako dôvod uvádza jej nízku dôveryhodnosť, ktorá pramení z údajne nevyváženého spravodajstva. Ako príklad uvádza väčšiu sledovanosť konšpiračných internetových televízií. Na základnej škole má obyčajne najväčší macher a grázel z triedy väčšiu dôveryhodnosť ako učiteľ. Základnú školu dávam za príklad zámerne, pretože kto je schopný uveriť konšpiračným teóriám, napríklad, že vo vakcínach sú mikročipy, že lietadlá vypúšťajú chemické látky TZV chemtrails, aby ovplyvňovali zdravie ľudí, alebo že Zem je plochá, je na mentálnej úrovni 1 stup na základky. Prečo sa v súčasnosti konšpircie stávajú mienkotvornými a existovali konšpirácie aj pred globálnym internetom?